Tatranský národný park. Najbohatšia oblasť Slovenska na zrážky. Strecha Európy, na ktorú spadne ročne v priemere viac ako 1 meter vody. Pri ploche zaberajúcej len 3% plochy Slovenska sa na vodnosti riek podieľa až 9%. Navzdory vysokej a často nárazovej zrážkovej činnosti sme tu však doteraz málo kedy pociťovali povodne, pôdne erózie, alebo nás sužovali suchá. Vyrovnanosť odtoku vody je obdivuhodná. A pritom odteká do potokov tá najhodnotnejšia kvalitná pitná voda. Netreba sa však nechať oklamať. Tento stav nie je samozrejmosť. 3/4 územia Tanapu ešte donedávna zaberali lesy. A práve tie majú výrazný vplyv na fungovanie spomínaných faktorov. Voda. H2O. 3 atómy plynov, ktoré tvoria tú najpodivnejšiu a najčudnejšie sa správajúcu chemickú zlúčeninu na Zemi. No zároveň nenahraditeľnú pre vznik a existenciu každého života. Bez vody by život na Zemi nikdy nevznikol. Až 99% vody na Zemi sa nachádza v oceánoch. No žiaľ, táto voda nie je pre život na súši priamo použiteľná. Vrátane človeka. Obsahuje totiž príliš veľa solí. Suchozemské organizmy nie sú na takúto koncentráciu prispôsobené a tak by ich slaná voda po požití ešte viac dehydrovala. Organizmy na súši môžu využiť len 1 jediné promile vody, ktoré je na Zemi pre ich potreby k dispozícii. Je to sladká voda, ktorá nie je súčasťou ľadovcov ani spodnej vody. Jediným zdrojom takejto povrchovej sladkej vody sú atmosférické zrážky. A tie prichádzajú z časti opäť od morí. Obrovské hladiny morskej vody sa vďaka slnečnej energii vyparujú a vodná para sa vzdušnými prúdmi dostáva aj nad kontinent. Tu sa vo vyšších a chladnejších vrstvách atmosféry vodná para opäť zráža a vo forme dažďa, snehu, prípadne krúp padá na zem. Deje sa tak obyčajne na chrbtoch hôr, akými sú aj Tatry. Preto sú tieto oblasti zároveň pramennými oblastiami väčšiny riek. A potom časť vody odteká rôznymi cestičkami opäť do morí. Toto je veľmi známy, tzv. Veľký kolobeh vody. Nie je však jediný. Keď vodná kvapka dopadne na povrch terénu, obyčajne nestečie i hneď do potoka. Ani nevsiakne i hneď do spodných vôd. Obyčajne narazí na vrstvu vegetácie. A práve táto vrstva, ktorá vyrástla tiež len vďaka vode a ktorá je ďalšou podmienkou bytia takmer všetkých živočíchov, dokáže s vodou i neuveriteľne účelne hospodáriť. Nie len, že ju efektívne zadrží, ale vďaka regulovanému vyparovaniu z povrchov listov, čiže transpirácii, časť z nej ešte niekoľkokrát premení na vodnú paru a vo forme dažďa, rosy či inovate opäť zachytí, pokým nedoplní kolobeh ďalšia vlaha od mora.
Takto si zemský povrch udržiava vlastný, tzv. Malý kolobeh vody, ktorý výrazne vyrovnáva klímu nad pevninou a doplňa kolobeh veľký. Malý kolobeh vôbec nie je zanedbateľný. Napríklad v oblasti tropických pralesov prispieva k celkovej zrážkovej činnosti až 70%. Spomedzi rôznych typov vegetácie je v hospodárení s vodou neprekonateľný práve les. Len les dokáže vytvárať vrstvu humusu, ktorá je bezkonkurenčne najnasiakavejšia. Len les si dokonale zatieňuje vlastnú pôdu, takže odpar sa vykonáva takmer výlučne transpiráciou z povrchov listov alebo ihličia. A je to práve les, ktorý má aj najväčšiu plochu týchto orgánov. Ďaleko väčšiu, ako je plocha pôdy pod ním. Veď len jeden jediný dospelý buk má plochu listov dosahujúcu plochy až 12 volejbalových ihrísk. Pokiaľ má dostatok vlahy v humuse, dokáže denne odpariť aj niekoľko 100 litrov vody. To znamená, že veľmi rýchlo odsáva prebytočnú vodu z pôdy a pripraví ju tak na príjem ďalších vodných prívalov. Les plní i ďalšiu veľmi dôležitú úlohu. Vyrovnáva teplotné výkyvy v krajine. Les totiž dokáže spotrebovať pri transpirácii až 80% dopadajúcej slnečnej energie. Strom a okolie sa tým ochladí, ale samotná energia, čiže teplo, sa pritom nestratí. Naviaže sa ako skupenské teplo na vodnú paru a potom, pri jej zrážaní, sa opäť uvoľňuje. Toto je najdokonalejší systém roznášania slnečnej energie, najdokonalejší spôsob vyrovnávania teplôt v priestore, čiže medzi jednotlivými miestami a tiež medzi dňom a nocou. V noci sa totiž teplo zo Zeme vyžaruje naspäť do vesmíru. Pre porovnanie. Poľnohospodárske kultúry spotrebujú pri transpirácii len 10 až 20 % slnečnej energie. 60 až 70 % tepla sa odrazí bez využitia do priestoru. Podobne ako na stepiach. Každý druh stromu má svoj význam, svoje špecifika. Darí sa mu presne v tej oblasti, na ktorú sa za dlhé tisícročia svojho vývoja prispôsobil. A každý typ lesa má svoje nezastupiteľné miesto v prírode. Od vysokohorského ihličnatého až po lužný les v najteplejších oblastiach Slovenska. Aj smrek má svoje obľúbené stanovištia. U nás rastie prirodzene vo vyšších a chladnejších oblastiach. Tým neodmysliteľne aj v našom najvyššom pohorí, v Tatrách. Je tu prirodzene dominantný. Spoločne so smrekovcom a limbou zasahuje až do nadmorskej výšky okolo 1600 metrov, k pásmu kosodreviny. A hoci mu mnohí vyčítajú jeho plytký koreňový systém a tým menšiu odolnosť voči vetru, má v tomto prostredí nezastupiteľné miesto a mnohé prednosti. Nespornou výhodou smreka je práve jeho nenáročnosť a odolnosť. Smrek dokáže rásť v Tatrách skutočne všade. Bez problémov znáša kyslo žulového podložia, časté zamokrenia a s kosodrevinou zarastá dokonca i kyslé rašeliništia.
Nevadí mu plytkosť pôdy, často rastie priamo na súťoviskách. A nevadí mu ani drsnosť podnebia, ktorá k týmto nadmorským výškam neodmysliteľne patrí. Inklinovanie smreka k vode nie je samoučelné. Príroda to má dobre premyslené. Smrek totiž zamokrenie nie len znáša, ale vie s vodou aj výborne hospodáriť. Poznatky ukazujú, že je to práve smrek, ktorý sa výrazne podieľa na hydrologickom režime pohoria. Bolo zistené, že nasiakavosť humusu vytvoreného pod smrekovým porastom je v týchto podmienkach neprekonateľná. Nárazovo dokáže zadržať až 200 mm zrážok, čo je poriadne výdatný lejak. A odtok do riečnej siete sa pritom zvýši len minimálne. Pozoruhodným je zároveň zistenie, že ani transpiračnou schopnosťou smrek za neraz favorizovanými listnatými drevinami vôbec nezaostáva. Prebytočnú vlahu z terénu doslova vysáva a vyparuje naspäť do ovzdušia. Vytvorí tým miesto pre ďalšie zrážky a zabezpečí rovnomernosť odtoku. Tieto schopnosti sú pre oblasti, ktoré sú navyše masívne zásobované vodou z pásma kosodreviny, horských lúk a skál, priamo ideálne. A pritom stále ešte neboli u smreka vymenované všetky prednosti. Zásoby snehu v horách sú veľmi dôležité. Nie len na lyžovanie, ale tiež ako zásobáreň vlahy pre nižšie položené oblasti. Aj tu zohráva smrek svoju úlohu. Plocha asimilačných orgánov ihličnanov ostáva v zime rovnaká a tak sa na nich pri tzv. Vyčesávaní hmly vytvorí neporovnateľne viac námrazy či inovate ako na opadnutých listnatých drevinách. Inovat neskôr sfúkne vietor na zem a tým vylepší zásobu snehových zrážok v poraste. Následne sa smrekový porast stará aj o jeho uskladnenie. Zatienenie pred slnkom sa ani v zime u ihličnanov nemení a tak si horský les jednoducho počká, pokým si listnaté podhorie nevyčerpá vlastnú vlahu na energeticky náročné zalisťovanie. Až potom im pošle ďalšiu dávku, nezávisle na daždi od mora. Ako by vedel, že aj on môže prežiť len vtedy, keď bude mať dobré podmienky pre život celý pevninový ekosystém. Je stará známa vec, že všetko so všetkým súvisí. Predovšetkým v prírode. Tak, ako je jasné, že ak sa odlesnia amazonské pralesy, vznikne v tejto oblasti púšť, tak je jasné, že odlesňovanie neprospieva žiadnemu územiu. Ani miernemu pásmu. Hovorí o tom množstvo prác. Na odlesnenom území väčšina zrážok stečie i hneď do potokov, markantne sa zvýši možnosť prívalových vln, miestnych záplav. Zrýchli sa erózia, odplavovanie zeminy, zanášanie priehrad. Zrážky sú na takomto území zriedkavejšie, no ich intenzita stúpa. A na druhej strane sú intenzívnejšie a dlhotrvajúcejšie suchá. Má to jednoduchý dôvod. Malý kolobeh vody funguje len obmedzene. Určite nezanedbateľný vplyv má odlesnenie aj na čistotu pitnej vody.
Náklady na jej dodatočné vyčistenie v takom prípade výrazne stúpajú. Len na prípadné odstránenie dusikatých zlúčenín bolo vyčíslených niekoľko 100 korún za každý meter kubický. Nehovoriac už o úprave kyslosti vody, či odbúraní ostatných civilizačných zlúčenín. Lesnámi tieto služby robí v pramenných oblastiach, čiže aj v Tatrách, zatiaľ zadarmo. Ostáva však otázkou, dokedy. Negatívne vplyvy človeka na lesné ekosystémy trvajú už množstvo rokov. Už v 13. storočí začalo v Európe razantné odlesňovanie, ktoré pokračovalo prakticky až do prvej polovice 20. storočia. V 19. storočí pribudli emisie, spaľovanie fosílnych palív, výroba všetkého možného. No už vtedy tiež začali hlasy iných odborníkov upozorňovať aj na problémy. Dôsledky vedecko-technického pokroku. Dopady na prírodu. A začali les skúmať, ale tiež pestovať. Jedným z prvých priekopníkov bol už v 19. storočí nestor európskeho lesníctva a ochrany prírody, Slovák Jozef Dekret Matejovie. I v Tatrách to bolo podobné. Vlastne až do vyhlásenia TANAPu v roku 1948, kedy svitli pre tatranský les roky nádeje. Trvalo to však len 50 rokov, kedy lesníci za spolupráce mnohých prírodovedných odborníkov, využívajúc prírodné procesy, naprávali škody minulosti. To bola priorita. Výsadbou doplňali odlesnené územia a postupne, cielene, menili nevhodný monokultúrny les na les podobný tomu pôvodnému. Každému tanapákovi bolo nad slnko jasné, čo je skutočne vzácne na tomto území. Koncentrované prírodné klenoty a les. Les radšej ešte chvíľu monokultúrny, no funkčný pri svojich mimoprodukčných funkciách, ako urýchlene vyrúbaný alebo vyschnutý. Celá táto filozofia sa narušila zhruba v polceste k cieľu, vetrovou kalamitou na Podspádoch a v Javorine v roku 2002. Nie pre samotnú kalamitu, pretože zďaleka nebola prvá ani posledná, ale pre začiatok zmien vo filozofii ochrany prírody. Prijatie nových zákonov o ochrane prírody a krajiny a hlavne nešťastne naformulované kritéria pre najvyšší 5. stupeň ochrany. Ich kontraverzné výklady totiž bagatelizovali práve hrozby vplyvu predchádzajúcich storočí. A tak, v podstate, začal výklad zákona dospelý les nie chrániť, ale ničiť. Alebo, lepšie povedané, zrýchlovať jeho samozničenie. Hrozba sa naplno prejavila po vetrovej kalamite v roku 2004, ktorá zasiahla ďaleko suchšie a tým citlivejšie južné expozície Tatier. Do 5. stupňa ochrany prírody sa nesmelo